Toto bylo z druhé jamy. Ta byla menší. Víte, tam viac je tých porozbijaných vecí. A na každú noc na tom pracujú. A tento našli v 82. myslím, toto sú akože vojenský voz a na to sú veľmi sú hrdí. A ten, treba z tých terakotových vojačíkov požičali do Londýna, ale toto je za sklom, to sa toho nikto nesmí chytiť, to sa na to veľmi hrdí. A detailne spracované, a to je vo jednej tretine skutočnej veľkosti. To je vojenský voz. So všetkými detailmi. Úžasná pamiatka. Toto je v Šijane a za týmto chrábom je vstup do muslimskej štvrte. My sme tam chodívali večer jesť, keď sme sa vrácali naspäť, tak tieto chrámy boli osvetlené pekne a, pardon, ešte naspäť, a tieto, to sú šarkany, oni takto krásne púšťali, takto krásne púšťali hore. A toto je v tej muslimskej štvrti, asi 30 000 muslimov tam žije, Hui sa volajú, minorita, hujská minorita, a vraj sú potomkovia arabských vojakov z 8. storočia. A oni sa akože normálne obliekajú, nie sú takí akože konzervatívni muslimovia, ale ženy majú trebárs takéto biele čapice, ako keby boli kuchári. Ináč sa normálne obliekajú. Taký moderátny. A to sme sa tam boli akože nájsť, to bolo dosť také turistické. Nie pre západných turistov, našich belochov, ale pre Číňanov. Toto sú parané buchty, oni sú do nich zbláznení v Číne, oni ich aj na raňajky chodia si kúpiť. To bolo asi o 4. pobede, ľudia si chodili s osačkami akože na večeru jesť. A možno, že tie parané buchty aj z Číny pochádzajú pôvodne, to neviem. Ale to u nich letí. A kaštany, jedle kaštany, to tiež letelo. A vedeli to, ak to majú spraviť, neboli spálené, tie boli tiež strašne dobré na jeseň. Toto je, stále sme v Šijane a zo Šijanu začína hodvábna cesta. A toto niekto správil akože sochu karavány, tak toto správil. To je na okraji Šijanu, tým smerom na západ, odkiaľ tie karavány odchádzali, proste do neznáma, lebo cez Gobi púšť museli ísť, Taklamakskú púšť, a to bolo veľmi nebezpečné. A to len cez výklady, takto, že mladé Číňanky sú veľmi moderné. To je cez výklady, akože svadobné šaty ako reklamu robili. Iná svadby sú tam normálne, akože majú ako za... My máme také, že majú biele šaty a majú poriadne auto, veľa kvetov a tak. A toto je zo šianskej železničnej stanice, sme sa posúvali smerom na západ. Jak toto vyzerá? Strašne veľa Číňanov cestuje vlakom. To sú také kvanta. A toto je môj manžel. Tu, to je maminka moja. Práve mi hovorí, aby ste si všimli, že s ruksakom cestovala vpredu, vzadu. A toto je naša kamarátka z Tajvandu, Yui. A ona mandarínsky rozpráva, tak nám to organizovala. A vidíte, za nami strašne veľa ľudí. A tých nočných vlákov je veľa, chodia všade a vždycky sú plné. To sa človek čuduje. A sme sa posunuli do Datongu sme boli do Lanzhou. So Šijano sme išli nočným vlákom celú noc a ráno sme prišli do Lanzhou. To sme už v Gansu provincii. A odtiaľ sme išli loďou po Žltej rieke si pozrieť jaskyne. To sme išli loďou, nie túto, takú podobnú loďou si pozrieť.